Добрый день. vážení diváci, poslucháči, vítam vás pri našom podcaste Joj zdravie. Dnes sa budeme rozprávať o niečom, čo naozaj nie je rozprávka. Hovorí sa v rozprávkach, že sol je nad zlato, ale sol nad zlato nie je. A keď je konzumujeme priveľa, tak škodíme svojmu organizmu, škodíme svojmu zdraviu a dokonca prispievame tým k našej obezite. Budeme sa o tom rozprávať s pani docentkou Adelou Penesovou z Biomedicínskeho centra Slovenskej akustí. Akadémie vied. Dobrý deň, prajem pani doktorka. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Keď sme teda povedali, dobrý deň, že sol nie je nadzlato, zlato, v koľko my Slováci konzumujeme asi soli a koľko by sme jej mali konzumovať a v aké sú teda tie počty, koľko, koľko my zjeme tej soli denne? No, udáva sa, že dosť veľa. Je to dva až krát toľko, koľko by sme mali. A Svetová zdravotnícká organizácia odporúča, aby sme mali tú konzumáciu soli nejakých 5 gramov za deň. Čiže naozaj my máme te, te, tú konzumáciu veľmi vysokú, ale nielen my, na Slovensku, ale vôbec teda tá západná kultúra, tak v tej strave tej soli je príliš veľa. Uh -huh. o, v čom je problém, že zjeme tej soli príveľa? Akože je jasné, že jedlo, keď je slanšie, je chutnejšie. Alebo teda ľudia ho dokážu zjesť viac. To môže byť problém, ktorý mi napadá. Ale v... prečo je sol pre organizmus problém? Takto sol je aj dôležitá, teda ak sa bavíme o tých komponentoch, je to vlastne chlorid sodný, čiže ten sodík ako taký je veľmi dôležitý a máme presne danú hladinu sodíka v krvi. Čiže musí, sa, musí organizmus udržiavať tú hladinu veľmi prísne, to znamená, že nemôžeme príliš mať vysokú ani nízku. A keď my ho príjmeme príliš veľa, tak jedna vec, čo sa urobí, tak vlastne na ten sodík sa naviaže na jednu molekulu sodíka tri molekuly vody. Čiže sa príliš veľa viaže, kumuluje potom voda v organizme a samozrejme mali by to zdravý organizmus, mali by to obličkami vylúčiť. Hej. Máme takú, taký vzťah medzi príjmom sodíka a hovrstvom natriúrezov, čiže vylúčovaniu sodíka a vody z tela. No len občas to môže byť narušené a dokonca, keď sa robili štúdie, tak sa zistilo, že polovica ľudí na svete má veľmi citlivých je na soľ a na teda hladinu sodíka a druhá polovica nie. Mhm. To znamená, že niektorí naozaj, keď majú vyšší príjem toho sodíka, tak majú aj vyšší krvný tlak. Nedokáže to organizmus tak efektívne e, spracovať a vykompenzovať a naozaj tie obličky to nedokážu včas vylúčiť. Ten sodík je na druhej strane veľmi dôležitý, pretože on je kľúčový, kľúčový kľúčová vlastne sú, substrát, ktorý potrebujeme mať, aby sme mali normálnu nervovú dráždivosť. Naozaj to je to kľúčový, kľúčový faktor. A e, dokonca aj tá, tá séra, to znamená, je to jeden taký, taký faktor, ktorý je podmienený najmä teda sodíkom, ale hladinou cukru, čiže glikemiou a hladinou ešte močoviny. A prípadne, keď pijeme alkohol, tak ešte aj tým. Hej? Mm. Takže to potom poznáme, hej? že keď to preženie niekto s alkoholom, tak na druhý deň ho boli hlava a to je preto, lebo má na druhý deň potom vlastne dehydratáciu. Čiže on je dôležitý, len nesme sme to preháňať. Čiže je to, je to naozaj otázka toho množstva, uh -huh. čiže ani málo, nedostatok nie je správny, nie je dobrý, ani hypodnatrémia nerobí dobré. Naozaj to sú veľmi ťažké stavy. Dokonca nemusia byť zúčiteľné so životom. A na druhej strane, ani keď ho máme príliš veľa. Uh -huh. Keď teda konzumujeme, konzumujeme tej soli príveľa. Ale sú ľudia, čo si povedia, ale vedia nejako extra nesolím, ako v jem normálne, neviem, prečo by som mal príjmať veľa soli. A takéto ľudia zistia, že naozaj jej príjmajú pri veľa. Ono je to možno aj preto, lebo tá sól je e, kdekade poskrývaná. Je to tak? Áno, je, je to tak. A ešte taká ďalšia vec, že e, ja si pamätám ešte obdobia bývalej éry za socializmu, kedy sa znižovali normy napríklad množstva soli v chlebe. Uh -huh. Takže naozaj sa posúvalo, trošku, sa znižovali tie hodnoty, lebo treba povedať aj to, že my sme sa posunuli za posledných možno 50 rokov viacej k tým kupovaným, spracovaným potravinám a tam sú priemyselne pridávané uh, tieto mnohé komponenty a teda aj sol a ešte ďalšie veci, sú tam dochucovadla, ktoré môžu tiež mať sebe skrytú sodík. Um. Čiže preto môže, môže táto konzumácia byť vyššia a čím ďalej tým viacej naozaj konzumuje práve takýto potravín, ktoré sú spracované a je tam tá sol už daná. Čiže to, keď si doma niečo urobíme, tak to už dnes pomaly cez týždeň je, je tá menšina um. tých potravín, ktoré skonzumujeme. A tiež záleží od toho, uh, aký je ten pomer. Keď je tá strava prevažne rastlina, a máte veľa ovocia a zeleniny, ktorú vôbec nejako nedochutíte, a minimum tých ostatných potravín, tak uh, áno, ten sodík môže byť v primeranom množstve. No ale sú ľudia, ktorí by povedia, že fú, zeleninu, tak to konzumujem akurát tak mrkvu v polievke v nedelu. Hmm tak to, to naozaj veľa tej, veľa tej zeleniny nie je. Vy ste teda povedali, že je to chloricodný, ale v, môžeme ho nájsť napríklad na etiketách ten sodík aj pod inými názvami, skrýva sa aj v iných zlúčeninách, ktoré určite, sa pridávajú do potravín? Určite áno, určite áno. Čiže môže to byť aj v tých látkach, ktoré sa pridávajú, môže to byť v kypriacich práškoch, môže to byť v, v, v rôznych zlúčení, na ktoré, ktoré v tej potravinách sú. Čiže treba si to čítať pozornejšie, nielen teda obsah soli, ale teda v podstate sodíka. Takže áno, môže to tam byť skryté a nemusíme si to uvedomovať. Uh -huh. A môžeme povedať možno nejaké potraviny, o ktorých by sme si nepovedali, že tam je pridaná ale lebo je tam dosť veľa soli. My sme spomínali ten chlieb. V Anglicku viem, že teraz takisto, prečo som riešili práve to znižovanie toho množstva soli v tých pekárenských výrobkoch. Čo sú ešte napríklad také potraviny, kde by sme tu sol, možno, možno nečakali, že je tam pomerne dosť a ona tam je? Takto. Je je jedna taká záudnosť, ktorú, ktorú robíme, napríklad si to neuvadúme. Uh -huh. A to je to, čo sa často sa prelínajú sladká a slaná chuť. Napríklad, typicky tak jeden príklad, kedy si neuvedomíme a zjeme aj viacej tej soli sú hranolky. Hej? Mm. Lebo sú posolené a ešte nie je to bože Čiže tá kombinácia tým, že aj tie zemiaky obsahujú nejaké tie sacharidy a jednoduchý cukor, ale plus v tom kečupe je veľa cukru, tak tej soli potrebujeme akoby ďaleko viacej, čiže my to prebíjame potom, hej. E, čiže toto môže čiže byť... Ako jedno... sa hovorí, že na sladké áno, slané, na slané sladké, tak, tak, to, tak, to tak, je. Áno, a potom to môžu byť rôzne také tie omačky do hej, sojová omačka a tak ďalej, tam môže byť veľa soli. A, e, čiže toto sú tie výrobky, ktoré, na ktoré treba dať, dať pozor. E, čiže sú to skôr tie mesové výrobky, spracované mesové výrobky, tam je tej soli naozaj viacej. A potom to môžu byť také tie potraviny, napríklad hotové jedla, typu sušené polievky hotové, alebo dochucovadla rôzne, typu vegetáhej mm -hmm. a podobne. Čiže glutaman. glutaman. Asi tam, kde sa tam nachádza to sodný, sodný, tak na jasné, to si treba presne. dať pozor. No všade, kde, kde to tam je, tak toto tam môže byť. Uh, v toto sme hovorili o tých potravinách, keď sme spomínali, že má to vzťah ku krvnému tlaku, že naozaj to, koľko skonzumujeme toho sodíka niekedy, že teda tie obličky to nie sú schopné efektívne vylúčiť a ten tlak krvi sa zvyšuje. V, má to vzťah aj k iným takýmto dlhodobým, dá sa povedať, telesným javom, ktoré vedú potom k rôznym nepriaznivým veciam, ako je infarkt, mŕtvica a podobne, zvyšovanie cholesterolu. Ja som na začiatku, keďže my sme sa rozprávali, spomínala mm -hmm. obezitu. Ako to je so solou, s príjmom soli a s obezitou? No práve e, sa ukazuje, že v podstate e, príjem soli je veľmi úzko spojený aj s rizikom obezity. Keď zjeme o, čo len o 1 gram viacej soli v potrave, tak sa nám o 28% zvýši riziko obezity. Jednoducho povedané, a to mi aj pacienti potvrdili, že jednoducho keď si to jedlo dosolíte, zjete mm. ho viac. A vyslovene jeden pacient mi povedal, keď má ma žlka prezradila, že si soli tak, že ako iný človek, keď bublaninu posypete cukrom, tak má tak bielo posypané ako jedlo. Tak som povedal, tak skúste si ten bočik dať bez toho, aby ste tam dali vôbec. Toho. Dokázali by ste to vôbec zjesť? hovorí sa zamyslela nad tým, hovorí, že no, veru, to by bolo ťažšie. Čiže tá sol podnecujú, podnecuje tú chuť, pretože v minulosti, povedzme si tak, hlavne tým, že my žijeme v strede Európy, tej soli nebola až taký, taký dostatok. A bola, bola na Naozaj bola vzácna. Čiže prímorské krajiny vedeli vyťažiť z toho mora. mora. My sme mali nejaké soliváry, čiže áno, ťažila sa, ale naozaj bola vzácna. Čiže preto tá, tá máme takú tú, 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 chuť na to, na to slané kvázi. Len dnes aj máme až moc, až prebytok. <s> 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 No a teda, čím, akým mechanizmom no, sa to študovalo a rozmýšľalo sa nad tým, že ako to funguje, lebo a treba si uvedomiť, že, že tá sol zasahuje do ďalších metabolických dráh a napríklad jedna z nich je produkcia fruktozy v pečení, že dokáže ju nastimulovať. A sa tá fruktoza môže premeniť na triglyceridy a tuky a tie mm -hmm. sa môžu ukladať. Čiže naozaj sú štúdie, kde sa naozaj na, na potkanoch sa robili, kde sa sledovala vyslovene rovnaká stráva plus pridaná sol, ako sa dokáže tvoriť tukové tkanivo a zistilo so, sa, že naozaj sa viacej, keď tvorí toho tá tkaniva a vyššia hmotnosť je tých zvierat, keď majú pridanú aj tú v tej strave. To mm -hmm. je zaujímavé, čiže regulérne sol prispieva k, ukladaniu, k vytváraniu a ukladaniu tuku. Áno, áno. Mm -hmm. A ja som práve na margo toho som si také všimla, keď pracujem s tými pacientami z obezito, že v podstate veľa z nich mi hovorí, že oni nepocitujú ani sme, dokonca až majú niektorí odpor tomu, že niečo piť. A mne to bolo také zvláštne, ja som tak, ako keď som končila, alebo keď som ešte bola v Spojených štátoch, tak som tak prišla za šéfom a som mu hovorila, že podľa mňa tí obecní ľudia menej pijú a že myslím si, že to tam môže zasahovať aj do tej regulácie toho ukladania tuku. A ja som povedala, že, že by som rada urobila takú štúdiu. Že urobíme smedový test a porovnáme mm -hmm. ľudí s normálnou hmotnosťou, s obezitou. Lebo som povedala, že moja stará mama predsa povedala, že hľad len maskovaný smet. Čiže inak povedané, že mali by sme viacej piť a nie toľko jesť, pretože je pravdou, že my časť metabolickej vody v organizme získavame metabolizáciou všetkých tých živín. Až 300 ml sa hovorí mm. denne. A ja som si tak pamätala proste aj napríklad mi vždy ako dieťaťu vrtalo v hlave, že tá ťava, hej, že prežije bez vody na púšti, že je to možné. A v tom bola, na ona nemá vodu, mm. ale má tam tuk. A ten dokáže metabolizáciou proste premieňať a získavať tú vodu. Tak to prežívajú veľryby, tiež majú veľké množstvo túku a podobne. To znamená, že ako keby ľudia, ktorí priveľa jedia, získavajú tú vodu z toho jedla, z, z, toho, z, toho, z, toho, z, toho, z toho tuku. Z, z, metab z toho, metabolizovania, áno, toho tuku. metabolizovania toho tuku. toho tuku a oni tým pádom nepotrebujú to piť. Tak, áno. Mhm. A, a teda t just, tá štúdia potom vlastne, ak som odišla, sa schválila a prebehla, teraz už sú aj teda publikované výsledky a zistilo sa, že tí obezní ľudia naozaj, že že menej pijú, menej pocitujú smet, ale menej reagujú interoceptívne, to znamená, že menej akoby pociťovali a dokázali reagovať na tie vnútorné impulzy, ktoré vám hovoria, keď, kedy ste smední, kedy ste hladní. A dokonca, keď sa sledovalo, že uh, ako sú ľudia smed a hlad ako spolu súvisia, tak takmer vyše 70% ľudí konzumuje jedlo, keď nie sú hladní, hmm. Pije, keď nie sú smední, alebo opačne, že, že, alebo opačne, hej, alebo obidve, hej, že v podstate málo na rozdiel od, od, zviera, kde to majú naozaj akože krásne regulované, my veľmi málo vnímame potreby nášho tela, respektíve niekedy ich vyslovene až popierame. Hej, aj to je to napríklad, keď, keď to trošku odbočím od, od témy, kto je tej obezite a príjmu potravy, tak to je to napríklad, čo rodičia robia chybu častokrát. Mm. A ja som to kedysi robila mojim deťom, že som im hovorila, že musíš dohať všetko, čo máš na tane, aby sa nič nevyhodilo. A tým vlastne popierame ich regulačné mechanizmy, že vedia, že áno, už som sytý, dosť a už nechcem jesť. Čiže toto by sme mali vnímať, akoby počúvať svoje telo a naozaj... To, tie deti nechať, aby to vnímali, lebo oni to vnímajú veľmi uh -huh. dobre. A práve v toto ich, na, zachovať im to a naučiť ich to. A rovnako možno neponúkať jedlo ako odmenu, lebo uh -huh. útechu. Určite áno. Uh -huh. lebo v, čiže toto je vlastne ďalšia vec, keď sa k tej soli vrátim, že v ten nadmerný pr príjem soli prispieva ako keby k narušeniu Aha. regulácie týchto mechanizmov uh -huh. hladu a smedu. Tak. To znamená, že tým dá sa povedať milíme trochu to naše telo, tak. že dostávame ho naozaj do zmetku. Tak. A keď sme spomínali tie deti, rastie hypertenzia aj u detí. Nie sú to len obezné deti, čo som bola prekvapená, sú to aj deti, ktoré športujú, sú to aj deti, ktoré majú inak ako v, naozaj, čo sa týka toho pohybu, majú ho dostatok. Môže byť aj tam problémom práve, práve to množstvo soli v tej strave alebo je to jeden z faktorov, ktoré zvyšujú tú detskú hypertenziu? Už to si to môže prispievať, samozrejme, pretože povedzme si tak, aká je tá strava tých detí dnešných. Ako, ja som zostala úžasnú, také deti na školský výlet na prvom stupni, na desiatu dostali balík čipsov a hmm. pol litra nejakého kolového nápoja. Takže toto napríklad, hej, ma, ma udivovalo. A naozaj, áno, ak tie deti konzumujú naozaj takúto fast foodovú stravu, všetky tieto pochutiny, tak naozaj tej soli môže byť veľa a môže aj toto prispievať k tomu. Keď sme kedysi robili s pani docentkou Čižmarovou, detskou kardiologičkou, jednu štúdiu u mladých ľudí a adolescentov, tak tam naozaj sme tam mali a práve takýchto mladých mužov prevažne, lebo 9 z 10, čo mali vysoký tlak, boli, boli skôr chlapci. Uh -huh tam jeden, jeden z tých faktorov mohol byť aj teda ten diety, napriek tomu, že športovali. A druhý, um, a to je tiež to, čo k tomu všetkému prispieva, ale je to veľmi úzko poprepájené, to sú tie zmeny hormonálnej regulácie. Mm, a som viac si. aktivácia takého toho stresového systému, a tomu sa hovorilo doslova, že oni mali takú hyperkinetickú cirkuláciu. Mm -hmm. Keď sme merali aj hladiny stresových hormónov, tak mali vyšší napríklad noradrenalín. Čiže ono je to veľmi úzko všetko poprepájané, uh, pretože uh, tak ako máme množstvo v tele, že čím vyššie množstvo, tak tým aj vyšší tlak. A naopak, človek, keď je dehydratovaný, tak ten tlak mu môže klesať. Mm -hmm. No a teraz toto sú všetko faktory, ktoré môžu, na jednej strane, keď máme veľmi nízky tlak, tak až viesť k zlyhaniu obličiek akutnému, hej, lebo sú ani prekrvené. A na druhej strane, keď máme príliš veľa toho, tak, tak tiež to nestihne regulovať. Ciev. A poškodzuje cievy mm -hmm. a poškodzuje obličky. Takže je to veľmi úzko všetko poprepájené v tom organizme. Tam je v, podľa toho, čo už tu všetko pospomínali, tak tam je tých procesov naozaj veľa. Oni sa naozaj ovplyvňujú v tom tele, funguje to, funguje to naozaj proste veľmi relatívne zložito, podľa toho, čo ste povedali, mm -hmm. že nie je to jednoduchý systém, ten náš organizmus. A človek by si povedal, že dobre, ale ako sa mám teda strávovať, aby som tej soli neprímal tak veľa? Môžeme možno ľuďom niečo poradiť, že také mm -hmm. jednoduché veci, ktoré by nám napríklad pomohli zmenšiť to sol, množstvo soli v jedle? Áno, no pokiaľ si uvedomíme, že keď už teda berieme do úvahy tie kupované potraviny, že pečivo väčšinou kupujeme, aj keď teda občas si upečieme aj chleby doma, tak tam vieme ovplyvniť to množstvo soli ktoré tam pridáme, ale teda to sú tie potraviny typu nátierky, tie mesové výrobky, aňuj, šunka, síry. Sýry môžu byť tiež veľmi solené. Treba sa pozerať, dokonca pre deti sú aj šunky, ktoré majú znížené množstvo soli, čiže treba to trošičku tam ako by si dať pozor a prečítať si aj na tých etiketách, čo sa tam píše a vyberať si tie s tým nižším množstvom soli. A ďalšia vec, keď naozaj sa to, čo sa odporúča, tá všeobecne zdravá strava je prevažne rastlina, viacej teda tej surovej zeleniny, čiže čo najmenej spracovaných potravín, veľa teda ovocia, zeleniny, strukovín, orechov, čiže tie prirodzené potravy a čo najmenej spracovaných potravín. A zase na druhej strane, keď si urobíme to mesko doma, tak viem, čo do toho dám, koľko toho dám, primerane do, dochutiť a skôr ísť do tých chutí bylinky, rôzne koreniny, aby sme tu chuť zvýraznili, alebo teda urobili to atraktívnejšie a menej teda museli pridávať tej soli. A na druhej strane naozaj je to tak, že keď tej soli je menej, tak menej toho zjeme. A ja som napríklad urobila takú vec, že mám pracovňu na šestom poschodí a keď teda idem jesť obed tam, tak tam som si vyslovene nedoniesla už sol, som povedala, že nebudem si nič pridávať. Nie? Že stačí to, ako to mám a, a koniec, že už ne, nepridávať viac. Uh -huh. Ale je pravda, že tiež to mám rada, hej, že musím si na to vedome dať po, pozor a povedať si, že nie, stačí, že napríklad nedosolovať paradajky, papriku, ovoci v zeleniu, mm -hmm. keď máme. Áno, to niektorí ľudia nemusíme. s obľubou robia, že to proste si osolia nemyslame. paradajky mm -hmm. alebo niečo podobné. Mm -hmm. To by sme vôbec nemuseli. Lebo tá zelenina má tú chuť v podstate sama tak. o sebe. Tam to mm -hmm. asi nie je nutné. Možno, že by pomohlo naozaj to, že aj zrušiť doma solničky alebo proste <laughs> <laughs> v tých reštauráciách, že, že naozaj možno nedávať ich na tie stoly, aby si to tí ľudia nesolili. V keď sme hovorili že v, o tých prírodzených chutiach. Vie si na to telo zvyknúť? Vie si na to organizmu zvyknúť, že uh, v tom jedle nie je teda toľko soli, ako som bol zvyknutý, ale aj tak mi to chutí? Vieme sa k tomu dostať? K tomu vieme, tomu vychutnaniu tých pôvodných chutí? To je tak, ako keď sa odnaučíte v káve snieda cukor, tak áno, musíte vydržať týždeň, dva, ale potom už si zvyknete. Hej? Čiže ono sa to dá. A to, čo je ale strašne dôležité, malé deti, úplne bábetka od narodenia, keď prechádzajú v, okolo toho 6. mesiaca na tú teda prídavky stravy, hej, čo sa tam dávajú nejaké ovocno, mliečne, zeleninové, meskové nejaké ako obed alebo takéto niečo, tak tam sa nesmie pridávať sol. Aj, čiže, uh -huh. čiže naozaj, že u tých detí do troch rokov veľmi, veľmi striktne sme, by sme mali byť a nepridávať naozaj absolútne minimálne soliť, ak vôbec. A ani cukor, ani sladkosti, ani cukriky, nič by nemali do tie deti do tých troch rokov mať, aby si presne zachovali... A nevyvinuli návyk na to sladké. Uh -huh. Takže to, to, to kľúčové obdobie je úplne to ranné detstvo. To je veľmi dôležité. A vtedy je, je ideálne, v podstate, ak tá rodina sa prispôsobí, že áno, varíme pre to dieťa, tak tam nepridáme ani toľko soli, ani korenie, aby to nebolo preto dieťa štiplavé. Tak toto je celkom dobrá cesta ako si aj dospelí môžu vytvoriť tie lepšie návyky. Uh -huh. A keď sme teda hovorili o tých mechanizmoch, ktoré súvisia s tým príjmom soli a ktoré sú naozaj možno narušené, ak tej soli príjmame veľa, čo je teda príjmame asi väčšina z nás podľa, podľa tých čísel, dá sa aj to nejako v vo úvodzovkách opraviť, napríklad čo sa týka toho príjmu tej vody, že naozaj sú ľudia, ktorí pijú menej, lebo jedia mm -hmm. viac. A Dá určite sa to nejako vedome, dajme tomu to jedenie, vyblokovať tou vodou, ako hovoria, že napísa vodu nebudeš hladný? Áno, dokonca na to existujú štúdie, že keď vyslovene povedali ľuďom, že, že hodinu pred tým hlavným jedlom, pred obedom alebo pred večerou, musia aspoň liter vody vypiť, zjedli menej. Hey? Uh -huh. Čiže áno, ten pitný režim je dôležitý a naozaj toto, keď, keď učíme pacientov, ako teda v rámci tej redukcie hmotnosti, čo všetko meniť postupne, tak ja tomu hovorím, že máme také štyri boxy, že čo, uh -huh. na čo musíme pracovať. Jedna je tá stráva, čo je tri štvrtina úspechu. Hej. Potom je to pitný režim. Hej. Tam si hovoríme, že naozaj, keď vypijeme liter, tak skúsiť ďalší týždeň liter a pol. Hej. A niekto si nastaví na mobile pripomienku alebo si dá veľký politrový pohár a povie si, že každé do obeda musím vypiť dva, dva, takéto poháre a tak ďalej. Čiže dá sa vytvoriť si, vypodmienkovať si to, urobiť si návyk z toho. tretie je, čo sa týka vlastne pohybové aktivity a samozrejme spánok. Hej. Čiže všetko musíme mať akoby zharmonizované v tom tele, aby sme my dokázali fungovať. No ale na druhú stranu musíme povedať aj to, že máme ľudí, ktorí športujú, alebo príde letná obdobie, teplo, budeme sa potiť viacej. Alebo práca je... Dnes teda menej ľudí pracuje fyzicky, namáha, už sa pri tom aj spoti, ale sú aj takíto ľudia, takže tam, tam sa... Tam, ten sodík vylučuje? Ten sodík sa mm -hmm. vylučuje, takže tam potom nemusíme to oko šetriť. Čiže aj v tom letnom období, lebo my vyslovene pacientom aj hovoríme, keď majú či už obezitu, vysoký krvný tlak, mali by znižiť ten príjem sodíka, lebo to naozaj signifikantne to môže viesť k úprave tlaku krvi. A naozaj niekedy, keď je tá hypertenzia prvého stupňa, stačí upraviť životosprávu. A nemusíme ani tie lieky dať. Hej. Čiže uh -huh. prvé tri mesiace to skúša. Mali by sme teda a tí pacienti by mali byť motivovaní to urobiť takto. No ale v tom letnom období im povieme, že tam už pokiaľ sa bude, veľmi teplo, nebudete v klimatizovanom prostredí, budete sa potiť viacej, tak tam môžeme ten sodík. A potom ešte ďalšia taká zrada môže byť, treba si uvedomiť, že v minerálnych vodách niektorých hmm. môže byť celkom slušné množstvo tak sodíka. Pýtať, lebo to je ďalšia kapitole, tak, áno. tak, čiže tiež si to treba, treba čítať a pozrieť. Viem, si že v Chorvátsku bola jedna minerálka, ktorá bola vyslovene, vyslovene slaná. slaná. Áno, áno, áno aj my máme napríklad, my fatra, máme. Je fatra, fatra je veľmi, slaná, slaná, slaná tá súlinka je veľmi slaná. Že tam pozor, čiže treba, treba to primerane, hej, tam nevypiť určite liter, liter a pol, ale tiež hovorím, ak športujete, tak áno, môžete siahnuť aj po tých slanších. Voda. Čiže ideálne na to píte tá voda, ale, ale pokiaľ teda tých letných mesiacov môžu byť aj tie minerálne. Len treba vedieť, ktoré ako ideálne aj striedať. Však máme bohaté na rôzne minerály, magnézium, aj teda horčík a uh -huh. aj vápnik. Niektorí ľudia, keď ste spomenuli ma to magnézium, si hovorí, no tak posolím si to, dám si magnézium, ono sa to tak vyblokuje, ten tlak sa zníži. Mm. <laughs> je to tak? Pomôže toto? <laughs> <laughs> to, je, to je ako, ako rozkúšať za zatvorené dvere, no tak ako raz ich zabuchnem a potom zase rozkopnem, takže to je také... To, to nemá vlastne efekt, hej, čiže lepšie by bolo postupne si zvykať na to, mm -hmm. že, že menej, menej tej soli a, a teda tento magnézium ako také tiež je dôležitý prvok, ale tiež to má svoje miesto, len to nevykompenzujem to úplne celkom asi, takto. Asi sa to nedá. Keď sme spomínali tie deti a príkrmy a tie prvé v podstate jedlá. Ako je to u žien, ktoré sú tehotné? Alebo dajme tomu dojčia dieťa. Tie by mali byť ako na tom sprímom soli? Mali by si takisto dávať pozor na to, koľko solia vo svojej strave? Určite, určite áno, pretože, a zvlášť teda ženy, ktoré majú nábeh na také jedno, to sa to volá, že preeklampsia, hmm. čiže keď sa zvyšuje krvný tlak a dokonca tam vznikajú opuchy a, a tak ďalej, že až teda to sú veľmi závažné veci. E, tak rozhodne by si pozor mali dávať. Takisto tiež to dnes, hádam už, každá tehotná žena vie, že nie je jest za dvoch. Hej, mm. to, to tiež nie je pravidlo. E, e, ďaká dôležitá vec jedna je, že my našťastie, čo máme dnes, tú sol, ktorú máme už od 56. myslím roku, máme, máme jodidovanú, čiže ten dôležitý prvok, ktorý ešte v tej soli my dostávame, je jód, čiže ten je dôležitý pre správnu funkciu štítnej žlázy. Že mm. U tých tehotných žien... Uh, je aj zvýšená potreba toho jodu, ale nie zase pridávaním tej soli. No a potom by sme ešte mali asi povedať v tejto súvislosti aj to, že mnohé tie spracované výrobky, tí výrobcovia sú niektorí neféroví a pridávajú tam sol, ktorá napríklad ten jod neobsahuje. Čiže uh -huh. už sa môžeme dostať do situácie, znova znovu aj, aj myslím, že na polska doktorka robila veľké štúdie, myslím, že podobné by to bolo aj na Slovensku, že tým, že konzumujú už viacej tých spracovaných potravín a viete, nevždy sú to naozaj seriózni tí výrobcovia tých potravín, tak použijú tú vlastnejšiu sol, tak nemusíme mať dostatok toho jodu. Takže mm -hmm. to treba reflektovať. To, že, že nadšarne čo... solíme, neznamená, že, že máme mo... dostatok jodu. Tak, mm -hmm. tak, tak. tak to je veľmi dôležité pre funkciu štítnej žlázy, pre tvorbu vlastne hormónu, pretože uh, ja to tak študentov zvyknem vyslovene vy, vysvetľovať, že v tom, v tom tyroxíne sú 4 molekuly jodu, 4 kolieska na aute. Hej, mm -hmm. čiže sú vlastne pre samotnú tú štruktúru toho hormónu. Takže toto napríklad je taká vec, ktorá, ktorá je pridaná. Zase má, nájdeme na pultoch aj sol, ktorá obsahuje fluor, ktorý je dobrý zase pre, pre zuby a pre zubnú sklovinu. No a teraz ešte teraz sú také módne trendy, hej, kúpiť si drahšiu, že Himalajská mm, sol, krásna, ružová, ružová, hej. No. A potom je ešte taká iná špeciálna, taká čierna, zase, ktorá má takú tú syrovú. Mm. arómu, hej. No ako mne jeden pacient z mojej ambulancie tiež mi rozprával, ako má neviem koľko druhov soli, lebo všelijaké aké neviem čo všetko. hovorí. ach, to je až príliš. Um, čiže pointa. Zbytočne drahé, sodík ak sodík, uh, nie je to potrebné, nie je tam žiadna Čiže Čiže nepomôžeme si ani keď si dáme morskú solo proti takej tej našej... Z, nie, to je asi soliáru. tak, to je to isté, mm -hmm. keď sa bavíme o bielý a cukor, nie je to zdravšie, okay. že je to sol jak sol. Uh, takže to množstvo minerálov pri tom množstve, keď sme 5 gramov soli čo má, môžeme zjesť, tak to je naozaj zanedbateľné. Množstvo tých iných, to, to je štipka maličko, hej, naozaj mm -hmm. malinko takže to naozaj nemusíme ako na toto prihliadať je to v podstate zbytočné je To taký módny trend skôr. Keď sme hovorili o tých minerálkach, ktoré sú teda prírodzene slané, sú nejaké jedla, ktoré sú prirodzene slané z prírody ktoré máme naozaj, že vo svojej podstate sú slané? No poďme na tým rozmýšľať. Ovocie mm -hmm. nie, zelenina nie, meso samo o sebe nie je slané, oriešky nie sú slané, vajíčka nie sú slané, olej, všetko, čo, čo, čo mliečne výrobky mm. nie sú slané, aj keď mlieko samo o sebe môže mať teda nejaký ten, samozrejme obsahuje sodík, čiže z tých prirodzených potravín, primárnych akoby, nejako, nejako nemáme nejaké, nejaké slané. Mm -hmm. Takže naozaj, naozaj, je to... Viem, že, viem, že keď sme sa o tom, keď som čítala kedysi dávno takú knihu, veľmi čo ma zaujala endokrinológia ešte v 16. Tajemný svet hormónu Rajko tak napríklad morské chaluhy a morské riasy môžu mať vyšší obsah sodíka aj jódu. Lebo dokonca kedysi dávno taká pikoška kontrolovali starom Ríme mamičky svojim dcerám obod krku, podľa mm -hmm. toho, ako funguje štítna žláza, či teda mali niečo s mužmi alebo nie cez noc. Takže to súviselo nejako práve s tými... A oni to vedeli tak vykompenzovať, že zjedli nejaké morské chaluhy. A Takže mali, obok krhu, aký mali taký, ako mali mať. Uh, čiže, čiže tých, pokiaľ si ja teraz spomínam, rýby, keď zoberieme, nie, Tam také. jedine z toho slaného prostredia, možno že na nejaké nie, koži nie, alebo nie, nie. čo, ale Áno, inak presne, ako. Presne. Inak asi asi teda naozaj ani, nie. ani to, tá, to meso z morskej ryby nie je slané, hej, čiže keď sme takže nie. asi nie, no. tak uh, potom je to naozaj ale problém toho potravinárskeho priemyslu a skutočne mm. uh, tej manipulácie s tými chuťami, aby sme toho zjedli, čo najviac, aby sme si toho čo najviac kúpili, čiže mm -hmm. čiže v asi sa aj potom ťažko menia tie potravinárske politiky, zrejme, mm, tak, tých jednotlivých veľmi ťažko. Pretože krájín. bola snaha o to, že znížiť celkovo tie normy, alebo dokonca povinnosť, nejaká krajina, nepovedom si, ktorá zaviedla, povinnosť uvádzať, ak sa prekročilo ten, mm -hmm. to, to množstvo tej soli na tom obale. A vlastne tí výrobcovia si potom povedali, keďže to vyzeralo nepopulárne, odradzovalo to spotrebiteľ, že znížili to množstvo toho sodíka. Mm -hmm. Takže uh, ja očakávam, že tým, že teraz naozaj narasta počet takých tých uvedomelých ľudí, ktorí si čítajú, ktorí vedia, čo je jesť a snažia sa zdravšie jesť, je taký tlak naozaj na tie zdravšie potraviny a mnohí výrobcovia reformulujú uh, tie potraviny a už dnes aj, aj zníženým množstvom cukru, zníženým množstvom soli. A dokonca aj keď si zoberieme, také, že keb, ako jednoducho rozpoznať, že ktoré potraviny by mohli byť tie zdravšie, keď si nevieme vybrať jogurt alebo podobné niečo, tak na to sú rôzne rôzne mechanizmy a jedno to označovanie zatiaľ nepovinné je skore systém. Če mm -hmm. na prednomej strane máte niečo ako ako v úvodzovkách semafor, kde máte škálu piatich farieb od zelené, ktorá je najlepšia, a bledozelená, potom je APCDE. taká oranžová, červená, ABCDE. Uhum. A teda najviac by sme mali jesť tých potravín, tých Ačkových. Samozrejme, ovoce zelenina ani nesmie musieť byť označené, lebo to je úplne jasné, že to je Ačko. No a to, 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 ten systém toho označovania, že Komu dáme to Ačko je na základe toho, že koľko je tam obsah tých pozitívnych látok, to znamená vlákniny, bielkovín a a na druhej strane koľko je tam naopak veľa, keď je tam veľa saturónnych tukov, soli, cukru, tak toto dostáva tie akoby zlé, zlé body, tomu to úbera. To Čiže preto napríklad aj keď si to už všimneme na niektorých výrobkoch to je, tak áno, tento systém nám pomôže trošku rozpoznávať tie výrobky, ktoré majú toto množstvo menšie. Keď sme spomínali napríklad to, že ten jód a flúor sa pridáva do soli. Nebolo by potom, viem, že to už sa robí roky, rokúce, nebolo by potom možno rozumné skúsiť to pridať do nejakej inej potraviny, ktorú konzumujeme často, ako do soli? Alebo tam je to problém, to je, že sa to vyjaže nejakým spôsobom a nie je to také ani, jednoduché. Ani myslím, že nie, ale tým, že tá sol je naozaj že na dennej báze, uh -huh. naozaj. Uh, Kedy si sa hovoril, že aj chlieb náš každodenný, však inak by to nebolo ani v uh, Ale teda to, myslím, že keď, keď, sa k tomuto pristúpilo, a to bolo naozaj, že medzinárodne určite sa na to nejaký konsenzu zrobil a skúmalo sa, uh, lebo cukor nemusíme konzumať vôbec, aj to, to je tiež ultra spracovaná ale to sol malo množstvo je, je uh -huh. prípustná a, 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 dobrá, zase nemôžeme byť bez soli tak sa to práve preto zvolilo takto. Ja si myslím, že by to bolo už inak. A zmenili by sme to, lebo to 56. ubehlo už naozaj teda dosť dlhá to doba. A asi robili. sme nevymysleli nič lepšie. Mm -hmm. Keď sme teda spomínali, vy ste spomínali aj tie hranolky s kečupom, čo sú teda ako kvázi v zásade sladká potravina, ktorá sa dosoluje, aby sa tá sladká chuť prebila. Pridáva sa sol aj do sladkosti, alebo nájdeme mm -hmm. ju aj v sladkostiach? Áno, áno, nájdeme ju aj v sladkostiach a dokonca ako v podstate aj v gazdinky majú v receptoch, že do kysnutého cesta štipka soli. soli. Mm -hmm. A ja tomu neverím, pre mňa je to kysnuté cesto stále dobré, tak je aj bez tej soli. A dokonca sú mnohé recepty, kde sa práve tak, ta kombinuje tá sladko-slaná chuť, to, to, sú tie azijské kuchyne, kde máte často karamel existuje napríklad. A dokonca slaný karamel, mm. dneska už je dokonca slaná čokoláda, sú do tohoto to pridáva. Mne to ne, nepasuje. Mne mm. ako za mňa, keď je niečo, čo je ako slané, tak, tak slané, to slané, slané, hej, a keď je to teda sladké, sladké tak, tak sladké. to teda, mm. že dáva do ovod, mi to príde neprirodzené. Mm. A robí sa to a tiež ťažko povedať asi, že, asi, že prečo, ale, ale Trošku, môžem, to tak je. je. to taký možno módny trend, že mm. Že dať na dezert nejaké také naozaj, že plátky, soli a že to zmení nejakú tú chuťovú, neviem, nejaký zážitok alebo čo. Takže neviem, šo... ja si pamätám tiež, že v... moja mamina hovorívala, že do kysnutého cesta musí ísť trocha soli. Ja, ja ju nedávam. Ani ja... A ako ne, nemám pocit, že by Ani to bolo pocit, horšie. A nemám pocit, že by sa to teda nedalo jesť. Uh, v... Ale keď sme spomenuli uh, tie iné národy, uh, sú uh, krajiny, kde tej soli je pomerne dosť ako mm -hmm. napríklad, teraz si tak spomene možno na Japonsko, nejaké tieto azijské krajiny, ktoré majú sojové omačky mm -hmm. mm -hmm. svoje, s tým spojené teda aj rakoviny žalúdka, tak, majú zvýšený, po, zvýšený počet, ale v podstate tí ľudia v, aj tá sojová omačka tam možno bola ešte aj kedysi a nejakí mm -hmm. obezní neboli. Uh, áno, ale keď už spomíname, ja som teda v Japonsku bola a ma to fascinovalo úplne, že naozaj tam je, že 2-3% obyvateľstva má iba obezitu, čo je úplne že wow. uh, ale e, takto. Oni, tá, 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 to jedlo je, je síce slanšie možno, ale ja som to teda pripočula až také, uh -huh. akože, keď som to porovnávala. Ale to, čo som si všimla, tak tam naozaj na každom, ja neviem, 10-15 metroch v Tokiu bola nejaká maličká rodina vývarovňa. Oni majú naozaj vo zvyku cez ten obed ísť a dať si to normálne pripravené, varené jedlo. To je naozaj minorita ľudí, ktorí by siahli po nejakých spracovaných potravinách, nejakých konzervách alebo niečom podobnom, alebo nejaký fast food. Áno, sú tam aj McDonald's a k tomu alebo teda k tede, teda fast food reš, reštaurácie. A mladí k tomu inklinujú, lebo samozrejme a tam je to už také je ten nárast tej obezity viditeľný. Presne. Mm -hmm. A tam je už to viditeľné. Ale pokiaľ uh, oni to prehodnocujú a znovu sa vrácajú takým tým svojim tradičným nemu spôsobu života, to je úžasné, pretože nemajú váry morských uh, plodov, uh, tofu zo sojových výrobkov a dožívajú sa pomerne vysokého, dožívajú sa pomerne vysokého veku. Je to jedna z tých krajín, z tých modrých dluhovekých, zón, kde dlhovekých. Takže jedna, jedna z tých vecí je strava, pohybová aktivita, stále sú aktívni, tam neexistuje, že dôchodok. To je čo? Mm -hmm. hey. Čiže uh, toto je tam úplne, úplne iné. Uh, a na druhej strane musíme ale povedať aj B, že uh, oni dosť aj veľa fajčia, aj dosť toho alkoholu vypijú. A teda v oblúbe mali veľmi horúce jedla, konzumuje preto tá rakovina žalúdka, je teda veľa solie, veľa tých glutamátu a kadečoho. Ale zase oni majú tú zdravotnú starostlivosť tak vycibrenú, že oni majú nastavené tak preventívne prehľadky, že všetko odhalia veľmi závčasu a vedia závčasu liečiť a riešiť. Takže toto je tam, to sú také, akoby musíme si povedať A aj B. Mm -hmm. tak. V, keď sme teda hovoríme o tej zdravotnej starostlivosti, dá sa povedať, že srdcovo cievne choroby. Povedalo nám to x lekárov, ktorí tu boli, že sú mm -hmm. pandémia. Naozaj, že proste rastie to takým takým neuveriteľným tempom spolu s cukrovkou, s ďalšími chorobami, ktoré sú spojené s metabolickým syndromom, mm -hmm. že uh, hovorili, že už o pár rokov naozaj nevieme, že ako to budeme liečiť, ako to budeme my vlastne riešiť. A uh, je to tak, že je tam priamy vzťah s tým, uh, s tým príjmom soli, že je to naozaj ten, uh, to uh, konzumovanie tých spracovaných potravín uh, s tým nadmerným množstvom soli jeden z dôvodov, prečo je to takto. Je to, je to jeden z tých dôvodov, mm -hmm. ktoré som prispel. alebo zoberme si tak, že tie ultra potraviny, ktoré to sú, hej, že keď zoberme mesové údeniny, tak tam naozaj je viac, hej. Čiže, ale to je kombinácia, hej. Čiže, je veľa saturovaných tukov, to sú tie živočišné práve tohto charakteru potraviny. Čiže naozaj tá konzumácia je zvýšená a neprispieva to k tomu a druhá vec, že nízka pohybová aktivita, to je ďalšia vec, mm -hmm. veľká sedavosť. Eh uh, obezita nám narasta. Čiže to sú veci, ktoré idú ruka v ruke, A naozaj, mm -hmm. áno zvyšná konzumácia otraspracovaných potravín a tým pádom aj tej soli, je to jeden z tých faktorov, ktorý k tým sociálnym ochoreniam. A tam je to, tam som počula teraz takú um, inštitút, myslím, že zdravotné politiky robil nejakú analýzu, že keď to takto pôjde ďalej, tak my naozaj, že o pár rokov, možno, možno to je 4-5 rokov, už nebudeme mať peniaze na to, platiť naozaj tú zdravotnú starostlivosť, ak ju chceme mať takú kvalitnú, pretože máme toľko kardiovaskulárneho ochorenia. A bude to ešte narastať, keď jak narasta teraz tá obezita, všetky ďalšia cukrovka a podobne ochorenia. A na druhej strane, čo si, čo si všímam, už teraz je ten fenomén, že už tie kardiovaskulárne celkom vieme zvládať. Niekto dostane infarkt, tak sa zastentuje, polieči, porieši, dostane lieky, fajn. A dostane na... druhý? <laughs> Buď áno, alebo narastajú nám tie onkologické ochrany. Mm. Čiže v tej západnej, v západných krajinách už vidíme, že áno, kardiovaskulárne vieme nejakým spôsobom zvládať, ľudia žijú dlhšie a tam už 40% ľudí umiera na onkologické ochrany. Mm. Čiže toto je niečo, čo sa takisto nedarí zastaviť a takisto mm -mm. Je, ten, tam, je, je tam ten rast vysoký. V, my máme u nás hrubé črevo, minulý týždeň sme tu hmm. mali pána profesora Hlavateho, že naozaj sme na popredných miestach. Na prvom mieste v umrtnosti. Na prvom mieste v umrtnosti, pretože kapcino. u nás to asi s tými preventívnymi prehliadkami aj kvôli prístupu ľuďom k vlastnému zdraviu asi také ideálne nie je. Ale tá prevencia by mala byť tá primárna. To znamená úplne, že, že... Čo najviac. To by akoby... sa práve chcela opýtať, že no. toto znie celé ako taký jeden začarovaný kruh, no. že my tu chodíme dokola a hovoríme, že ani tuto nie je východ, ani tuto. Ako z toho von? Čo, čo, s, tým, čo s tým spraviť, keď to proste jedno ovplyvňuje druhé a celé tak. je to uh, jedno? Lebo, lebo preventívna prehliadka to už je, že aktívne vyhľadávam niekoho, kto by ten problém mohol mať. Hej? Čiže to je znakutné krvácanie a tam sa teda dodiagnostikuje, či to je alebo nie je práve z toho nádora, hru, nádoru hrubého, človeka, ktorý nemusí vôbec bolieť nemusíte vedieť, že ho máte. Ale tá primárna prevencia znamená, že predchádzam vzniku toho, aby vôbec k tomu nedošlo. A teraz my vieme, že čo, čo k tomu vedie. Hej? Zv jednak teda, že obezita, uh, zvýšená konzumácia, spracovanú teraz spracovanú údeny, lebo sú karcinogény, alkohol, alkohol je karcinogén prvej triedy. A fajčenie toto by vôbec fajčenie samozrejme a nedostatok fyzickej aktivity, hej. A na druhej strane, čo pozitívne pôsobí, pohybová aktivita, príjem napríklad vápnika, uh, príjem vlákniny, Čiže ovoce, zelenina a tak ďalej, vláknina. A teraz, teraz, čo by sme mali urobiť? Jednak zvyšovať tú nutričnú gramotnosť, aby sme my naozaj sa zdravostralo, zdravšie žili, viacej sa hýbali. A na druhej strane by sme mali podporovať rôzne politiky. A, a my sa naozaj teraz by mala byť taká diskusia, že, že my síce zvýšime dph na, slav, na pridaný cukor v nealkoholických mm -hmm. nápojoch, a hovorím, a čo tie, to, čo tie potraviny, ktoré vyslovene obsahujú karcinogény? Tie ako, veď, aspoň by sme mali tomu spotrebiteľovi tú informáciu dať. Čiže ja stále hovorím ten príklad z Austrálie alebo z Írska, kde na alkohole už je povinné označovanie, že to je karcinogé. Hmm. Alkohol can trigger cancer. Že alkohol môže spúšťať rakovinu alebo je škodlivý pre tehotné ženy. Aby to naozaj tam svietilo a tí ľudia si to uvedomili. Aj, lebo toto, a toto málo kto vie, podľa mňa, viete, ani, ani, v odborných kruhoch sa to úplne nie tak dobre akceptuje, lebo aj na odborných lekárskych kongresoch e, máte občerstvenie a večer, potom nejaké, nejaký spoločenský večer, no a to akože tam niekedy alkohol tečie prúdom. Hmm. Takže e, a nie sú radi, hej, mňa, mňa jeden pán profesor tak veľmi raz ako tak sfúkol, že pani doktorka, že vy ste ma tak nahnevali. A, Prečo pán profesor? No lebo ja už konečne viem, prečo mám tú fibriláciu, hej? Lebo, mm. lebo alkohol, hej? Takže to povedomie, musíme si otvoriť oči. Tak alkohol, sa. treba povedať, že to je toxín. To tak. Vo svojej podstate jed. Áno, Jednoducho, áno, je áno. To tak. Je, je, je to jediná spoločensky tolerovaná droga, ktorú máme. A teraz je to proste otázka, jak to vymýtiť. No nedá sa, nemôžete niečo zakázať. Keď niečo zakážete, otvoríte čierny trh. Mm. Takže hovorili zvyšovať... sme o tých potravinových politikách. Tak, to je možno tak. naozaj tlačiť na ľudí, ktorí sú za to mh. zodpovední, aby teda našli možno s tými reťazcimi, s tými obchodníkmi nejakú cestu, aby mh. sa to aspoň podarilo znižovať, aspoň mh. postupne. A čo ešte možno, že edukácia detí. Napríklad. Určite. I Deti by sme mali rozhodne, deti by sme mali edukovať. Práve preto napríklad spolupracujeme s takým projektom Skutočne zdravá škola, kde mnohé školy, škôlky sa pridávajú do toho projektu, kde sa naozaj už od škôlkarov snažíme nejak, robiť nejaké workshopy a určite deti, čo je zdravšie, lepšie a prečo to červené ovocie je, je a čo má aké výhody a naučiť ich to papať, ochutnať ich to, dať im to ochutnať, keď to už doma napríklad nemajú. Čiže edukácia, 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 tie deti sú naozaj vďačné a naozaj nasávajú. Aj tie štúdie, ktoré sa robili treba z Rakúsku, že zaradili deťom takéto edukačné programy a každý týždeň venovali nejaké tematike v rámci prírodovedy, povedzme, uh -huh. že pitný režim, tak si dokázali vysvetliť a tie deti naozaj že menej konzumovali potom sladených na... Pojú. Čiže... A možno vedeli aj doma povedať áno, rodičom, že a doma ja to potom nechcem povedať, a, hej, a to ani vy. Tak, presne. Čiže toto, toto sú tie veci, ktoré, na ktoré by sme mali, mali veľmi, veľmi, veľmi zapracovať. A viac o tom hovorí, ja sa pýtala nedávno jedna novinárka, že vy tak chodíte do tých médií, že prečo? A, hmm. a ja hovorím, že jednak mám po, pocit, že mali by sme my odborníci povedať, hovoriť tú pravdu. Nemalo by to byť niekto, kto kvázi odborník a šíri len hoaxi. A, a, druhá, to je taká moja osobná vec, že vždy som túžila jedna z tých vecí, ktorú som chcela v živote robiť, bola aj Čína napríklad. Mm. Mňa to bavilo istým spôsobom. Takže mám k tomu Vy ste aj nejaký veľmi taký dobrý vzťah. respondent, <laughs> takže s vami sa aj rádo zrozprávať. Či, čiže beriem to tak, že asi tu budeme musieť, a preto som mm. aj vďačná, že ste ma pozvali, že hovoriť, omielať, vysvetľovať a trošku viac, aby to v tých ľuďoch pracovalo a možno sa nad tým zamysleli. Že aj keď to nebude na prvú, niekedy sú tak, viete, za, tak zaspetkujú. Mm. ale potom si to ľudia premyslia. No je to ten systém kvapkajúcej vody tak, na ten kameň. Áno, áno. Alebo toho, že žabu varíme pomaličku. <laughs> Chcela som sa ešte opýtať na záver možno takú vec, že aby sme tých ľudí možno nejako trošku pozitívne namotivovali. Existuje taká, taký nejaký súbor takých malých jednoduchých zmien, alebo povedzme jednu, dve, že urobíme dobre, keď to zaradíme do toho nášho denného, denného režimu. Aby sme možno... To, to množstvo soli trošku znížili. Tej, mm -hmm. v tej potrave. Teda okrem toho, že nie tou solničkou, Áno, že je keď... niečo také, čo si poviem, že urobil som to pre seba a teraz pani docentka to povedala a ja som to začal robiť. <laughs> To by bolo skvelé. A napríklad tu zeleninu, aj naozaj neprisali a ma, mať to v tej prirodzenej podobe, že nepridáva tam a naozaj polkla zeleniny denne, keď by sme mali mm -hmm. zjesť to, ovocie, tak už napríklad, už keď si to predstavíme množstv, to akože to množstvo... To je celkom slušné množstvo. A možno je to, keď to zoberieme hmotnostne, aj polovica z toho, čo zjeme, hej. Mm -hmm. Takže už máme polovicu, kde vôbec sme nepridali žiadnu slovo. Takže toto môže byť také tiež motivačné a naozaj tá voda, akože peť, naozaj voda je... je prameň života, hej, že naše telo je sa 70% je, je voda. Čiže to je to kľúčové, čo by sme mali naozaj hydratovať, keď sme mali krásnu pleť. To nie je len hydratačné krémiky na capka na pleť, ale aj hydratovať vnútra. Čiže má také viac motivátorov, že prečo to urobiť, aby sme udržali správne funkciu obličia, aby sme vylúčili škodliviny z tela. Viete, to je také módne hovoriť, že detoxy. My nepotrebujeme nejak, my máme na to Ja som systémy. poznala jedného pána, prepašte jedného pána áno. doktora, ktorý hovoril, že jediný, kto potrebuje detoxu, ľudia závislí na heroíne. Áno, áno. Áno, pretože, hej, ja hovorím, že keď chcete vy nejaký detox, tak prestanete fajčiť, piť alkohol, alebo aspoň teda znížiť primerane, raz za čas a zjedzte veľa vlákniny, ovocia a zeleniny, pretože tá vláknina doslova funguje v tých črevách ako metličky, hej, ktoré proste prejdú, urýchli sa transport cez to črevo a gastroenterológovia hovoria, čím rýchlejšie to prejde, tým menej škodlivým tam príde do styku s tou, s tou sliznicou a neškodí tak dlho. A o to je tá stolica objemnejšia, o to je vlastne tá pravidelná, vyprázdňovanie a tak ďalej, čiže tam menej tých rizik nastupuje. Uh -huh. hej, čiže čím menej je to v kontakte tá strava s tým, tým, povrchom toho čreva, tým lepšie. A keď si zomaj napríklad aj údeny vysvetľujem to tak, že to je tak, ako je ten fajčer, keď fajčí, tak ten dým sa mu dostával do plúc a tam to pôsobí. Hej, to je to, prečo to, tie plúca sú primárne poškodené a sú tie rakoviny pľúc. tak podobne tá údenina, tak ten, z toho dýmu všetky tie molekuly a, a chemické látky, karcinogény sa naviažú hlavne na to, teda masné, teda tuky a príde to do tráviaceho traktu. To je prvé kam, prvý kontakt. A tam je to hneď kontaktne mm. práve pôsobí na tú sliznicu. Na tú sliznicu. A vstreba sa a ide to do pečenia. To je ďalší orgán. To je ďalší orgán, ktorý takisto, takisto sme, sa, sme sa u nás rozprávali s ďalšími odborníkmi. Takže v, čo sa týka toho tých údenín, to je vraj podľa týchto ľudí jeden z dôvodov, prečo my sme tak vysoko v týchto, práve, v týchto onkologických ochoreniach. Je práve naša záľuba v údeninách naša a týchto okolitých národov, áno, ktoré áno, sú okolo áno. nás, lebo oni sú áno, Češie, Maďarsko, oni sú, sme veľmi podobne. Oni sú na tom podobne ako my uh -huh, tak, a bohužiaľ tak, ako ukazuje sa, že tieto naše slaniny a klobásy a podobné veci sú bohužiaľ asi naozaj jeden z tých dôvodov, prečo to takto je. A ešte aj párky, lebo ja som sa s mo že naozaj sú údené, párky sú udené. sú To necíti, mm -hmm. že sú udené. A to, také. Je na, to sú naozaj takisto potraviny, ktoré, tam tá sol je nutná, v podstate, aby je. sa zachovali tak, ako sú, čiže je tam a veľa. A jedia aj deti. Mm -hmm. A napríklad, ja som bola šokovaná, keď som videla deti po transplantácii kostné drene pre leukemiu. Mm. A hovorím, že to, čo tie deti si žiadali, že oni zjedia 5-6 párkov po tej transplantácii denne. Ja hovorím, to nemyslíte vážne? Mm. Veď to je ako na jednej strane hasiť oheň, a na druhej strane a tam druhej strane prilievať tam penzín. Prilievať. No, však to snad je možné. To neexist, to, to aby ste deťom dávali na tanier karcinógen onkologický. Mm. A tak niekedy aj v, aj v nemocniciach človek by sa čudoval, čo je v tých bufetoch, ktoré tam sú. Oj, oj. A aj v takých nemocniciach, kde sa, kde sa liečia práve, takéto, práve oh, takéto ochorenia. Aj v ústav srdcových chorôb to sami lekári hovoria, že ach, aj ja, ten, ten, ten bufeto. No, niekedy naozaj je mnoho vecí, ktoré, ktoré treba zlepšovať. в Ešte to, čo som sa chcela úplne na záver opýtať. Keď naozaj niektoré tie opatrenia urobíme a budeme sa snažiť, aby to teda uh, bolo lepšie, vie sa to naše telo tak ako trošku spamätať? Vie sa ono opraviť? Vedia sa tieto procesy, ktoré sme všetky hovorili, že sú opraviť? narušené. Vieme to tak nejak akože Ke zlepšiť? Keď to robíme zavčasu, tak mm. áno. Hovorí sa, že povedzme, že niekto v mladosti začne fajčiť, hej, lebo tak mladý pochabí, tak v partii, tak začnú. A povedzme, potom si povie po 30, že má deti, že prestane. Tak tak sa hovorí, že ten, ten efekt e, škodlivý po piatich rokoch vlastne sa dostane na úroveň, že, že už, to, už, to, už to nemá ten efekt a dostáva sa do, na úroveň rizikovosti, tak ako im to pripomína populácie. Čiže áno, má to, má to svoj zmysel a e, chráni by sme mali najviac detí, lebo tie sú najcitlivejšie, sú ešte vo vývoji a rastú, že tie deti by sme mali úplne mládež chrániť absolútne. A veľký pozor, samozrejme, mamičky tehotné, by si mali dávať. No a čím skôr sa naučíme týmto zdravým návykom, tým lepšie. A to, to je práve preto tie deti a mládež je to kľúčové, kde by sme mali ich edukovať, učiť, dať im šancu mať tú zdravšiu, zdravšiu strahu, obez život a hýbať sa. Mm -hmm. Aby sme boli všetci potom zdravší. Mm -hmm. Lebo to je o tom, čo najdlhšie mať roky v zdraví prežité. Mm -hmm. Lebo je krásne, viete, keď mať, mať po 50, po 60 a môcť chodiť na dovolenky, lížovať, neviem čo všetko a na druhej strane má, máte tých istých ľudí, ktorí už nič iné ne nerobia, len chodia od, od jedného odborníka, lekára k druhému. Lebo sú chorí. Lebo sú chorí. Takže v, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, že sme teda v, možno aj touto debatou prispeli k tomu, aby sa tie informácie šírili. A ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a rada vás u nás niekedy privítam opäť. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.